Volám sa Gabika, mám 24 rokov a pochádzam z Bratislavy. Nepočujúca som od narodenia a implantovaná som bola, keď som mala 2,5 roka. Mám kochlený implantant od firmy Medel. Ďakujem. A je tam prednáška, že ako nám deti vyrástli. Áno, to sme my. O vás. Príjemné odpoludnie tu na Táloch, v tradičnom mieste stretávania sa ľudí s kochleárnou implantáciou, ktorí majú vzťah k nášmu pracovisku. 10 stretnutí bolo vždy tu na Táloch, ktoré nám ako si prirastli k srdcu, že keď sa pozriete von z balkóna, tak vidíte aj asi prečo. To poslanie tej kochleárnej implantácie, že sme partneri na celý život, že to nie je o tej operácii, to nie je... 9% z nich absolvovalo základnú školu bežného typu, 31% chodilo do základnej školy pre deti s poruchami sluchu. Viem, že som bola nervózna, keď som nepočula. Že som plakala strašne, čo sa to deje so mňou. Tak to mama to musela naučiť a tak ma to naučila a potom hovorím. Ale viem, že tí začiatky v škôlke tak to boli úplne v pohode. Tak nebrala som sa ako nepočujúca aj tie deti ma zobrali medzi seba, že... Potom, jak som prestúpila na druhý stupeň, tak tam už sa vyskytli problémy. Tam aj veľa spolužiaci šikanovali, to si proste budem pamätať do konca života. Že čím ťažšie v tom detstve alebo v tých školách toto dieťa zažije, tak tým sa potom samostatne lepšie uplatní v živote. Teraz 2 roky dozadu som zase ohluchol, takže tiež ma to naučilo niečomu novému. Naučilo ma to vážiť si to, že počujem, neodkladám si stročí tak často. Ale môže povedať, že môže 1000-krát poďakovať rodičom, aj tú nemožpísku, aj tu všetkým, že počujem. Keď som mala 10 rokov, mamu napadlo, že ma prihlási na klavír. Keďže to bol jej detský sen, hrať na klavír, tak sa vlastne splnil sa zo mňa. Moja mama začala hľadať nejakú učiteľku, tak sme išli do umeleckej školy, ale tam ma nechceli zobrať, lebo učiteľka si myslela, že mi to nepôjde, a takže ma neprijala. Tak mama začala hľadať na internete súkromnú učiteľku, ktorá by ma mohla zobrať určite. Tak našla jednu mladú učiteľku, ktorá začala učiť malé detičky. Išli sme k nej a ona nevedela celý čas o tom, že som nepočujúca. Moja mama jej to povedala až na prvom stretnutí. Bola to veľmi prekvapená, ale brala to ako veľkú výzvu a začala ma trénovať. Nevidela som žiadne prekažky v tom, aby sa človek mohol naučiť na nejaký hudobný nástroj, iba to osvieži jeho život s hudbou. Zostala som u nej dokopy 11 rokov. Stali sa nás veľmi dobré kamarátky a napísala o mňa aj diplomovú prácu. Som veľmi rada, že som sa mohla naučiť na klavír hrať a je to naďalej súčasťou môjho života.